Nástroj kopírovat sloupce umožňuje vo výkaze skopírovať hodnoty parametrov z jedného sloupca do druhého, čo si na nasledovných praktických príkladoch ukážeme. V tomto príklade mám takúto budovu, v ktorej sa nachádza niekoľko bytov. Používam tu tento parameter byt, ktorý som si vytvoril, aby som si pomocou neho rozdelil, ktorá miestnosť prislúcha ku ktorému bytu. Vo výkaze sa teda vieme jednoducho dostať k celkovej ploche každého bytu pomocou štandardných nástrojov zoradiť, zoskupiť, celkové součty a tak ďalej. Revit teda vie, aká je celková plocha každého bytu. Ja si pripravím tento pracovný výkaz tak, že do jedného stĺpca dostanem súčet plochy pre každý byt. Napríklad takto. Následne použijem nástroj kopírovať sloupce a nastavím si, že chcem kopírovať z tohto výkazu tabulka miestností 3NP stĺpček plocha do stĺpca komentáre. Tak po potvrdení sa skopíruje hodnota z jedného stĺpca do druhého. Následne, keď sa pozrieme priamo do projektu, tak toto je typický príklad, kedy potrebujem dostať do vlastností prvku hodnotu parametra, ktorá sa nachádza len vo výkaze. Alebo aby som bol presnejší, viem sa k nej dopracovať, vypočítať si ju len cez výkaz. Každej z tých miestností sa takto zapísala celková plocha z daného bytu, do ktorého patrí, do komentárov, což ja teraz môžem využiť práve pri popiske. Výsledok môže vypadať napríklad takto. Ďalším príkladom využitia tohto nástroja je možnosť pracovať s plochou izolácie na dva rokoch. Vieme tak vyriešiť to staré známe nespočteno, keď sa pozrieme do vlastnosti akejkoľvek izolácie, ktorá je na tvarovke. Revit ale vie, či sa nachádza na tvarovke izolácia a akú má hodnotu, keď sa pozrieme len do vlastnosti tej tvarovky. Ja sa teraz prekliknem do tohto pracovného výkazu, kde mám tabulku všetkých tvaroviek v projekte a pýtam sa na parameter tloušťka izolácie. Následne mám tu už pripravený ďalší stĺpček, parameter teleizolácie, ktorý som navzorcoval tak, že v každej rodine mi z neho vypočíta plochu izolácie. No a ja potrebujem práve tento parameter naplniť, čo spravím pomocou tohto nástroja kopírovať sloupce. Po spustení sa otvorí dialogové okno, v ktorom si vytvorím novú podmienku, kde si vyberiem tento pracovný výkaz, ktorý používam na tvarovky. No a definujem, že chcem kopírovať stĺpček tloušťka izolácie do stĺpčeka tel izolácie. Takže tá hodnota sa po kopírovaní zapíše a následne mi to už vypočíta plochu izolácie na každej tvarovke. Ešte pre kontrolu, keď sa opäť pozriem do projektu, tak som kopíroval hodnotu tohto parametra do druhého. Na obdobnom princípe si môžem potom nastaviť aj výpočet plochy izolácie na príslušenství potrubí, že sa to chová rovnako ako pri tvarovkách. Revit to systémovo nevie vypočítať. Opäť sa prekliknem do pracovného výkazu, spustím nástroj kopírovať sloupce a pridám ďalšiu podmienku. Takže ak spraví tu pre kopírovanie pri tvarovkách, tak pokračuj ďalej. Sprav to aj pre príslušenství. V tomto výkaze zase jeden stĺpček skopíruj do druhého, potvrdím na kopírovať a dostávam výpočet plochy izolácie nielen na tvarovkách, ale aj na príslušenství potrubí.